sa deje, pán Zia? Čo ti je? Stalo sa niečo? Rozmýšľal som nad deťmi. Počúvaj, pani Kýmet. Ak vieš o niečom, o čom mi nechceš povedať... Čo také by som mohla vedieť, pán Zia? Neviem prečo, ale si nejaký podozrievavý. Hádam, nevieš, ako Kahraman veľmi ľúbi Defne a Defne zase ľúbi jeho. Počúvaj ma, tí dvaja sa rýchlo udobria a ty tu sedíš ako kôpka nešťastia. Ľahni si a spí, zlatko moje, spí už. Sladké sny, môj drahý. Podobne, pani Kýmet. Podobne. Čo robíš v noci o takomto čase s touto ženskou? Defne, počkaj, asi si to zle pochopila. Ja som to dobre pochopila. O čo vám dvom ide? A ty si čo o sebe myslíš? Toto je môj manžel. Defne, prestaň! S touto ženskou končím. Nechcem ju ani jej decko. Rozmyslela som si to. Nech ide preč. Nech si ide kam chce. Defne, to by stačilo. Nerozčuj ma! Čo sa pozeráš? Zmizni konečne odtiaľto. Zmizni! Padaj! Stoj, Elif. My ideme domov. Kahraman. A ty sa neodváž prísť za mnou, kým sa nespamätáš. Poďme. Kahraman, ak pôjdeš s ňou, už ma v živote neuvidíš. Elif. Poďme. Tak si to videla. Nechal ma tu a odišiel s tou... Čo to má akože znamenať? Ale ty si to celé zle pochopila, Defne. Čo som zle pochopila, Emine? Nič by som nevedela, keby si mi to nepovedala. Toto je môj dom. Čo tu teraz robil Kahraman? Zlatko, sú veci, o ktorých nevieš. Dnes večer tu bol Maksut. Už je ti lepšie? Áno. Ospravedlňujem sa za Defne. Má ťažké obdobie. Porozprávam sa s ňou, keď sa upokojí. Ja to chápem. Nemusíte sa ospravedlňovať. Bolo hlúpe, ako sa správala. Emine, ty si neuveriteľná. Prečo si mi hneď na začiatku nepovedala, že sem prišiel Maksut? Snažila som sa, ale nepustila si ma k slovu. Len si sa nahnevala a potom si ma vôbec nepočúvala. No dobre, povedzme, že tu bol kvôli Maksutovi. Bál sa o Elif, bál sa o dieťa. Ale čo mali znamenať tie dotyky rúk? Defne, nerob z toho niečo, čo to nie je. Určite aj ty vieš, že to vôbec nič neznamenalo. Zasa som to ja, čo všetko pokašľala však. Áno, bola si veľmi odporná. Naozaj neviem, ako dáš toto do poriadku. Bodaj by som ju nikdy nespoznala. Bodaj by. Ako sa voláš? Volám sa Elif. Pekný deň, Elif. Ďakujem. Pán Kahraman, a čo bude teraz? Teda aj pán Kerem už zistil, že som tehotná. Čo ak to povie doma? Neboj sa. Vie držať jazyk za zubami, nikomu nič nepovie. Strýko, asi som sa zaľúbil. No fajn, do koho? Do toho dievčata, čo bolo na svadbe. Do Elif. Nechcem, aby si bol nešťastný. Stačí, ak mi budeš veriť, strýko. Viem, že to celé skončí dobre. Elif.
Zaľúbil som sa do teba. Hovor, strýko, je niečo, o čom neviem. Nikdy si na nikoho takto nekričal. Čo sa deje? Nevieš mi to vysvetliť? Nie! Nie, Kerem, neviem ti to vysvetliť! Ale vieš mi to vysvetliť. Ja si to zistím, či mi to povieš, alebo nie. Pán Kahraman, veľmi ma mrzí tento večer. V tej záhrade sa mohli stať strašné veci. A to všetko kvôli mne. Robím vám len problémy. Nechtiac som vystavila nebezpečenstvu aj vaše dieťatko, aj vášho synovca. Ako môžeš byť taká silná? Nerozumiem. To my ťa vystavujeme nebezpečenstvu. Chceme od teba niečo šialené, aby si nám vynosila dieťa. Môj otec ťa vystavoval nebezpečenstvu každý deň. Ten sviniar Maksud ťa vystavoval nebezpečenstvu. Myslí si, že milovať znamená zastrašovať. A ty? Napriek tomuto všetkému stojíš pevne na nohách. Záleží ti viac na ostatných ako na sebe. Odkiaľ berieš tú silu? Neviem. Možno mi dáva silu to malé, čo nosím pod srdcom. Vaše dieťa. Nemôže to tak byť? Chod si ľahnúť. Mala si dnes náročný deň. A vy? Počkám na ten východ slnka. Tak dobrú noc. Elif. Nazli. Dobré ráno, moja. Dobré ráno. Kedy si prišla? Prišla som v noci, spala si. A zase pôjdeš preč? Nie, nemyslím.
Pani Kýmet vravela, že tam ostaneš pár týždňov. Možno vravela, ale včera večer ma zavolala späť, takže som prišla. To je jedno. Som šťastná. Veľmi si mi chýbala. Tak poďme. Ustelieme ti posteľ a potom si spolu dáme raňajky. Máš sa dobre? Mám. Len sa tu trocha nudí. Emine, odchádzam. Defne, práve som prichystala raňajky. Chcem ísť už domov. Musím sa ospravedlniť Kahramanovi. A Elif? Jej sa neospravedlníš? Jasné, že nie. Musím nájsť spôsob, ako sa jej zbaviť. Ale ako to chceš spraviť? Ešte neviem, popremýšľam. Defne, nedáš jej znova ten jed však. Emine, neblázni. Odchádzam, maj sa. Dobré ráno, syn môj. Dobré ráno, mama. Defne tu nie je? Neprišla večer, ostala u otca. Prečo? Chcela tam ostať. Ešte stále ste pohádaný, syn môj. Preberieme to neskôr, musím ísť do práce. Otec je u seba, musím s ním o niečom hovoriť. Nie, už skoro ráno odišiel do firmy spolu s Jakubom. Dobre. Mama, aby si vedela, Alif som priviezol sem. Je u seba. Tak čo? Našiel si Kadira? Našiel som. Mne nikto neutečie. Chlapi ho čakajú pred hotelom, v ktorom býva. Dobre. Nemusíš sa báť. Mám to pod kontrolou. Mali by sme to vybaviť tak, aby o tom nevedel Kahraman. Vybavíme to tak. Aspoň dúfam, otec. Snáď sa to podarí, dúfajme. A sme hotoví, pán Kadir. Ďakujem pekne. Prosím, Kerem. Pán Ajhan, ahoj. Chcem sa spýtať, či sa môžeme stretnúť. Minule si mi chcel niečo povedať, ale nedopovedal si. Potom som ti zo párkrát volal, ale mal si vypnutý telefón. Niekoľko dní som bol mimo. Ale dnes sa môžeme stretnúť. Máš pravdu. Dokončíme začatý rozhovor. Dobre, dobre. Som v poriadku. Tak sa uvidíme, Kerem. Dovidenia, pán Ajhan. Bolo by dobré, keby ste si po chemoterapii chvíľku oddychli. Nemám už veľmi čas oddychovať, pani doktorka. Veď viete, To nemôžete vedieť ani vy, ani ja, pán Kadir. čas, ktorý mi ešte ostáva, chcem stráviť so svojou ženou a synom. Tak, ako sme vraveli. Možno budete potrebovať užiť niektoré lieky. Už ich mám u seba doma. Ďakujem. Dobre, pomôžem vám.
Dovidenia. Dovidenia, príjemný deň. Strýko, dobré ráno. Dobré ráno. Tak ako? Máš niečo nové ohľadne Maxuta? Nie, nenašli ho. Nehnevaj sa, strýko. Už chápem to, prečo si sa tak správal. Teda, keď si vravel, že o Elif veľa neviem, mal si pravdu. Dobre, už o tom nehovorme. To nejde, strýko. Správal som sa hrozne. Ospravedlňujem sa. Prosím ťa, už prestaň, lebo ti naháčem na zadok ako malému. Ak si hotový, poďme. Teraz niečo mám. Môžem prísť neskôr. Dobre, ponáhľaj sa. Áno, budem. Kahraman. Môžeš na chvíľočku. Musím ísť do roboty, porozprávame sa neskôr. Poď dnu, poď. A teraz mi povedz, čo sa stalo včera v noci. Pani Kýmet, najlepšie bude, ak vám to povie pán Kahraman. Mňa sa nepýtajte. Ale ja sa teba pýtam. Chcem to počuť od teba. Čo sa stalo, že ťa sem Kahraman zase priviedol? Už si naspäť v škole? Nie, ešte nie. Ale učím sa doma, aby som nebola veľmi pozadu. Z teba bude inžinier však? Áno, presne tak. A čo hovoríš? Si spokojný? Teraz áno, ale čo bude, keď skončím, netuším. Ale na to teraz vôbec nemyslí. Pozri sa, si na univerzite. A ešte v takom super meste, ako je Istanbul. Ale ja som nechcel ísť do Istanbulu. Rozmýšľal som nad Eskişehirом alebo Ankarou. Prečo? Chcel som sa dostať odtiaľto. Mať študentský život. Noví kamaráti, prostredie. Ja som zas vždy snívala, že sa dostanem do Istanbulu a na univerzitu. Sen o Istanbule sa splnil, ale univerzita ešte nie. Som hotová. Ideme z Nehir do kina. Ak chceš, poď s nami. My dnes ideme pozrieť mamu. Inak veľmi rada. Ale na budúce už musíš ísť s nami. Dobre? Dobre. Ahoj. Ahojte. Vždy za to môže Daphne, vždy. Nezmestí sa do kože. Ja ju v podstate chápem. Prežíva ťažké obdobie. Trápi ju, že nemôže mať dieťa. Je teraz náladová a iba ty za to môžeš? Za všetko, čo sa nám stalo, môžeš ty? A namiesto toho, aby bola ticho, každý deň vyrába scény. Každý deň. Ja naozaj neviem, ako dlho to Kahraman vydrží. To nehovorte, veď budú mať spolu dieťa. Ale pani Daphne včera večer povedala, že to dieťa už nechce. Toto povedala? Áno. Pani Kýmet, zdá sa, že je pevne rozhodnutá. Povedala, že si to rozmyslela. Hovorila, ako by jej na ňom nezáležalo. Také niečo neurobia, však nevzdajú sa dieťaťa. Ako by mohli, moja? Čím všetkým sme si kvôli nemu prešli? Čo nevieš, že všetci na to malinké stvorenie netrpezlivo čakáme? Ja nie som jeho matka. Ale veľmi by ma bolelo,
keby sa mu niečo stalo. Nie, nemusíš sa ničoho báť. Ešte som tu ja. Nikto sa toho bábetka nedotkne. Pani Kimet, dnes je návštevný deň. Môžeme ísť spolu z Nazli pozrieť mamu? Iste moja. Halil vás tam zavezie. Ďakujem. Si tým istá? Hovorila som s profesorom. Išlo o sebaobranu, môžu ťa súdiť na slobode. No ale toto... Elif vravela, že je to dobrý právnik. To naozaj neviem. Ale povedz jej to, keď dnes príde. Jeho číslo som nechala na riaditeľstve. Nech mu radšej ona zavolá. Takže... ma pustia však? To neviem. Ale malý by teta sultán. To by bolo skvelé. S dovolením, pani Kimet, idem to povedať Nazli. Ale Elif, prosím ťa, buď opatrná, aby ti zas nezačali kontrakcie. Nebojte sa. Odkedy ma pustili z nemocnice, som žiadne nemala. Dobre, našťastie. Dovidenia. Elif, na niečo sa ťa spýtam. Už dlho na to myslím, len stále zabúdam. Čo si v ten deň, keď ti prišlo zle, jedla a pila? Nič také som nejedla. Jem len to, čo sa navarí tu doma. Skús dobre porozmýšľať. Nejedla alebo nepila si niečo, na čo nie si zvyknutá. V ten deň som pila mlieko. Priniesla mi ho pani Defne. Defne ti ho priniesla? Áno, chce, aby som sa zdravo stravovala. Tak som ho v ten deň aj celé vypila. Ale mne mlieko nič nerobí, pani Kimet. Od malička ho pijem. V poslednom čase mi síce trochu vadí jeho vôňa a je mi z neho zle. Aj pani Defne som to povedala. Ale trvala na tom, tak som ho musela vypiť. No nič, našťastie je to za nami. Tak sa už choď pripraviť, moja. Kde je Elif? Neviem. Povedz jej, že ju čakám v izbe. Teta Aisel? Čo je to? Ja neviem, čo je to. Ani ja to neviem. Kde si to našla? V izbe pani Defne. Kolsum, potrebuješ mať zase problémy. Hneď to vráť na miesto. Nemá to miesto, bolo to pod postelou. Dobre, tak choď a daj to pod posteľ. Je to divné, nie? Som zvedavá, čo to je. Vraj ste ma volali. Poď. Sadni si. Porozprávame sa. Už viem, čo sa stalo včera. Nevedela som, že tam prišiel Maksud. Nič sa nedeje, pani Defne. Nesnažím sa ti ospravedlniť. Je mi úplne jedno, čo si myslíš a čo cítiš. Mne nestojíš ani za toľko, čo za nech dôjde. Mne ide len o jedno. O Kahramana. Kvôli tebe sme s manželom pohádaní.
Ja som nič nespravila, zle ste to pochopili. Buď ticho. Posledný krát ťa varujem. Od Kahramana sa drž ďaleko. Pani Daphne, čo tým chcete povedať? Ty dobre vieš čo. Ruky preč od môjho manžela. Sadni si. Ešte som neskončila. Prosím, Kahraman. Otec, si v robote? Áno. Môžem s tebou hovoriť, ale nie vo firme, prosím. O čo ide, Kahraman? O Kadira. Otec? Tu som. Mohol by si vziať aj Jakuba a prísť? Dobre. Všetko bolo v poriadku, kým si sa neobjavila. Nemali sme dieťa, ale mali sme pokoj. Kvôli tebe sa každý deň hádam so svojím manželom. Si ako nočná mora. Ako za to môžem, pani Daphne? Prestaň sa hrať na neviniatko. Tými falošnými slzami ma neoklameš. Už od prvého dňa dobre viem, o čo ti ide. Ty sa mi snažíš prebrať Kahramana. Čože? Je to tak. Dávajte si pozor, čo hovoríte. Nemám záujem o zadaného muža. Ani to nejde. Veď kto si ty? A kto je Kahraman? Pani Daphne. Povedala som, čo som chcela. Ak ťa ešte raz uvidím s Kahramanom, zničím ťa. Ty ma ešte nepoznáš. Nevieš, čoho všetkého som schopná. Ja sa tak ľahko nevzdám. Z mojich rúk nedostaneš ani špinavú Kahramanovú košeľu. To stačí. Nebudem ďalej počúvať tieto hlúposti. Čo sa tu deje? Prečo plačeš, Elif? Plače pre nič. Trochu sme sa rozprávali. Povedala ti Vari niečo nepekné? S dovolením. Daphne, to dievča nie je tvoja otrokyňa. Nevylievaj si stále na nej svoju zlosť. Ona predsa vôbec za nič nemôže. Nikto tu za nič nemôže. Okrem vás, mama. Daphne, prestaň Elif tyranizovať. To dievča porodí moje vnúča. Bodaj by ho potratila. Nemali by sme také problémy. Čo hovoríš? Čo hovoríš? Bodaj by ho potratila? Bodaj by. Dávaj si veľký pozor, Daphne. Stále sa mi ako si nezdá, že by Elif len tak z ničoho nič prišlo tak veľmi zle. Ja len pevne dúfam, že s tým nemáš vôbec nič spoločné. Pevne dúfam. Daj. Čo to je? Baklava. Polievame ju sirupom. Čo som vám povedala? Že v tomto dome zakazujem piecť koláče. Ale Šukran, raz povieš tak a raz onak. Pán Zia dostal na baklavu chuť. Tak sme mu upiekli celý plech. S orechmi, ako to má rád. Ale ak sa bojíš, že by si pribrala, tak ty to jesť nemusíš, pani Šukran. Tu nejde o mňa. Nejde o mamu a o otca. Nie sú najmladší a ani nešportujú tak ako ja. Koľko krokov si dnes urobila? Stále to počítaš? Túto záležitosť som posunula do profesionálnej roviny. Odteraz budem cvičiť s koučom. S koučom?
Teda, ak dobre chápem, budeš mať trénera? Aj špecialistu na zdravú výživu. Ale to je super! A príde aj sem? Bude to môj osobný coach. A pani Kíme to povolila. Daphne má osobnú slúžku, tak prečo ja nemôžem mať kouča? Prepáč, ale toto sme nemohli riešiť v práci. Čo sa deje, Kahraman? Čo zas ten Kadir natáral? Povedal, že vy ste ho poslali preč. Je to pravda? Poviem ti, ako to je. Ale nesmieš mi pritom skákať do rečí. Pán Ajhan, si chorý? V tvári si strhaný. Som trochu unavený. Čo si dáš? Prosím si kávu s mliekom. Pre mňa vodu, prosím. Ajhan, naposledy si mi hovoril o mojom otcovi, ale nedopovedal si. Takže si poznal môjho otca? Áno. Ako? Bol to tvoj kamarát? No tak Ajhan, nenapínaj ma tak.